si ustanovali Rutka i Brijana Ferrari. Thank you.
pokusíme utrieť palomu. Ďakujte. Videli sme skvelý zápas. Ešte máme šancu.
siete Slovan viacnásobný majster Slovenska. Myslím si, že začiatok sme nezachytili. Bolo to také, že sme sa trošku báli, ale pozdejšie už hráči pochopili, že akým spôsobom brániť ich ofenzívu. Zmenili štýl hry, hrali 4-0, na čo sme neboli pripravení, aj keď som upozorňoval na to, ale hráči sa prvýkrát s tým stretli. A dá sa povedať, že druhý polčas sme na nich trošku pritlačili a ten zápas sme trošku dramatizovali a mohli sme zápas aj remizovať. Vyhrať asi nie, lebo naozaj Slovan má veľkú silu a bolo vidieť, že sú pripravení na tú Ligu majstrov a už majú vlastne záverečnú fázu. Boli rýchlejší, boli agresívnejší a bolo vidieť vlastne tú kvalitu, že je tam 12 kvalitných hráčov, kde u nás sa ešte niektorí len učia, ale musím pochváliť celé mužstvo, lebo naozaj aj tí, ktorí sa možno dneska nezapojili, tak bolo vidieť v tréningovom procese, že už pomaličky chápu to, čo som chcel riešiť a ukázalo sa, že naozaj máme potenciál a dá sa povedať odohrať silný zápas proti takému dobrému celku, ako je Slovan. Pozvánka na Žilinu pre našich divákov? Tak určite, dneska sa naplnilo vlastne hľadisko a dúfam, že by mohli prísť ešte vo väčšom hojnom počte. Budem naozaj rád, keď prídu a podporia nás, lebo makrotím Žilina je silné mužstvo, má tam tiež dvoch Brazílčanov, ktorí sú vlastne veľká ich opora. A Žilina je už dlhodobo po kope a myslím si, že diváci majú, budú mať veľký zážitok. Ja mám ešte otázku, dneska bol Luky na tribúne Hricov.